Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal pri sledovaní nášho ďalšieho dielu podcastu Na vlastnej koži, kde sme si ako dnešných hostí zavolali naše spriaznené advokátske duše, pána Priatku a pána Brilu. A vítajte. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. A zavolali sme vás kvôli tomu, že sa budeme stretávať teda predpokladám častejšie pri rôznych témach, takže pokiaľ by vás zaujímal názor pánov alebo máte nejakú ideu na tému, ktorá vás zaujíma z aktuálnej možno situácie, kľudne nám ju napíšte do komentára a my po jej zváženiu možno aj spracujeme. A naša dnešná téma je oprávnenie policajtov pri výkone ich služobnej činnosti alebo v preklade, či vám môže policajt dovoliť. Ešte než začneme, by som rád povedal všetkým našim sledujúcim, že dnešný diel podcastu nerobíme preto, aby sme vám dali návod na to, ako máte byť arogantní pri kontakte s policajtami, ale robíme ho preto, aby ste vedeli, odkiaľ pokiaľ môže policajt a takisto odkiaľ pokiaľ možno môžete aj vy. Takže páni, ešte raz vítajte, tešíme sa, že ste tu a poďme rovno na prvú otázku. Prvú otázku si teda zoberiem na seba ja. Keby ste nám vedeli vo všeobecnosti povedať alebo zhrnúť, že za akých okolností, ako k nám policajt môže zasahovať, konať, ako sa k nám môže správať? Alebo kedy? Tak ak môžem, tak ja začnem. No takto, že je to veľmi akože široká téma, že ako môže policajt konať, ako môže zasahovať. Záleží od toho, teda samozrejme, o akom policajtovi sa bavíme. Iné, keď sa budeme baviť o hliadkujúcom policajtovi, iné, keď sa budeme rozprávať o policajtovi, ktorý trebárs vyšetruje, teda aj vyšetrovateľ alebo nejaký poverený príslušník, alebo iné, samozrejme, keď nás bude riešiť nejaký policajt, ktorý je, povedzme, nejaký, alebo nie je policajt, alebo proste nejaký colník, alebo proste robí nejakú cudzineckú políciu, alebo niečo v tomto slova zmysle, hej. Čiže tie oprávnenia si títo policajti nájdú v jednotlivých normách. Samozrejme všetci musia dodržiavať ústavné zákony, samozrejme potom špecifické zákony, podľa ktorých postupujú. Napríklad ten vyšetrovateľ ide teda primárne podľa trestného zákona, trestného poriadku a napríklad tí hliadkujúci policajti, aby sme to teda zúžili možno, že na tieto dve skupiny poďme. Ľudí, že bavíme sa o takých tých klasických hliadkujúcich policajtoch a povedzme o tých vyšetrovateľoch alebo tých poverených príslušníkov, ktorí sú v podstate orgánmi činnými v trestnom konaní. Lebo s tým sa asi ľudia najčastejšie stretávajú, tak toto by bolo asi tak, že asi najviac fajn rozobrať. Tak tie ich oprávnenia, kedy môžu zasiahnuť, vyplývajú z týchto konkrétnych zákonov. Tak ako som už povedal, vyšetrovateľ, primárne trestný zákon, trestný poriadok, keď sa bavíme hliadkujúcich policajtov, tak to bude zrejme nejaký zákon o policajnom zbore, keď rieši nejaké dopravné priestupky alebo čokoľvek v tomto slova zmysle, je to nejaký zákon o priestupkoch a podobne. To znamená, že tie oprávnenia vyplývajú z tohto. To znamená, že za predpokladu, a teraz v podstate odpoviem na základ tej otázky, ak chce zasiahnuť, ak chce konať, tak tie oprávnenia si nájde v týchto konkrétnych právnych predpisoch. Len teda na ich základe môže vo vzťahu ku vám konať, tak ako to napríklad aj vyplýva z ústavy, kde máme nejaký článok 2, odsek 2, že teda štátne orgány môžu konať teda v medziach a na základe ústavy v rozsahu a spôsobom, ktorý ustanoví zákon. Čiže z týchto konkrétnych právnych noriem oni vychádzajú a na základe nich môžu vo vzťahu ku vám konať. Teda nie, že napríklad ide hliadkujúci policajt po ulici a teraz si povie, že bolo by asi možno fajn tohto si skontrolovať a nemá na to žiaden dôvod, tak v takom prípade tento postup bol nezákonný. Ale za predpokladu, že by ten človek niečo konkrétne robil, napríklad bolo by tu podozrenie z nejakého priestupku, trestného činu, alebo napríklad by tí policajti plnili nejaké konkrétne úlohy, ktoré im vyplývajú predovšetkým zákona o policajnom zbore. Oni sú, ak by to poslucháčov, divákov zaujímalo viac, definované v tom paragrafe 2, tam sú teda konkrétne všetky rozpísané v zásade. Tak v takom prípade napríklad, keď zabezpečujú verejný poriadok, v prípade napríklad sú nejaké futbalové zápasy, hej, tak vás môže usmerniť, že to nepôjdete, pôjdete inokadiaľ a tak ďalej a tak ďalej. Čiže len opakujem, na základe zákona, môže zasahovať do nejakých vašich základných práv, môže vás obmedziť na či už slobode, na pohybe, nejakým spôsobom vám niečo prikázať a tak ďalej. Čiže toto je vlastne odpoveď na tú otázku. Dobre, ja by som dal jednu modelovú takú situáciu, čo je napríklad nejaké 10. večer, idem z McDonaldu s frajerkou a zastaví ma policajt, keď idem v aute. Len tak. Len tak? Pozorujem za sebou blikačky, odstavím sa.
môže to byť nejaká námatková kontrola, alebo ten policajt si môže zmyslieť, že teraz ma len tak môže zastaviť? Rozumiem. To len keď môžem doplniť teda bez toho, aby ste vy subjektívne vedeli, že napríklad významne prekračujete rýchlosť. To znamená, to myslíte, že bezdôvodne, že idete štandardnou rýchlosťou, máte pocit, že nemáte vozidlo v nejakom neštandardnom stave, že by ste porušovali podmienky prevádzky. OK. No, tak akože prvé by som sa spýtal sám seba otázku, keby som videl tie blikajúce svetla za sebou, čo som asi spravil. Hej? Presne tak. Za predpokladu, že som asi neprekročil rýchlosť, alebo trebárs, dal som prednosť jazde, proste dopravné predpisy som rešpektoval, a tak naozaj v takom prípade, ak to policajt spraví, tak na to dôvod nemá. A v takom prípade koná od začiatku nezákonne. Tak neviem, ak to je potrebné nejak... Dobre, to úplne, že keby sa vykonávalo nejaké pátranie po... No áno, v takomto prípade, to znamená, že už keby ten policajt, a zase bavíme sa o hliadkovom policajtovi, zase odkiaľ musí čerpať to svoje oprávnenie, je teda primárne ten zákon o policajnom zbore a sekundárne napríklad ten zákon o priestupkoch, kde teda v prípade, ak sa nejakého takéhoto dopúšťate, tak vás môže zastaviť, ale teda aj ako kolega povedal, že napríklad ak je osoba v pátraní a takýto dôvod tam reálne existuje, tak v takom prípade áno, vás môže zastaviť. Ale za predpokladu, že si jednoducho povie, a poviem to zjednodušene v úvodzovkách, idem loviť, uvidím, čo chytím, tak v takomto prípade už by to bolo samozrejme nezákonné a samozrejme aj potom akákoľvek sankcia vo vzťahu ku vám, ktorá by z toho vyplynula, by v podstate bola nezákonná. Tu len doplním, že ide o to, že musí tam byť nejaký konkrétny zákonný dôvod, prečo vás zastavila. Ten môže mať rôzne príčiny, rôzne zdroje. Jedným z niekoho kolega povedal, je nejaké dôvodné poznanie zo spáchania dopravného priestupku a ten druhý môže byť napríklad to len doplním, že bezpozorne sa stal nejaký skutok, dajme tomu došlo k nejakému incidentu, polícia v tom momente pátra po tom páchateľovi, vytvorí sa nejaký perimeter a v rámci neho budú odstavovať nejaké konkrétne vozidlá a hľadať, či sa náhodou nenachádza v tom vozidle. Ale to je ten konkrétny dôvod, že sa vykonáva aktuálne nejaké pátranie, je tu dôvodné poznanie, že sa stala nejaká protiprávna činnosť, čiže to bol ten dôvod. Ale ako nie je to o tom, že vás zastavím, že no neviem, prečo len tak, hej, chcem skontrolovať, či je všetko v poriadku, to určite nie. Ale určite sú aj nejaké podmienky a nejaký proces toho samotného zastavenia. Vedeli by ste našim divákom povedať napríklad, na akých miestach by vás policajt nemal zastavovať, alebo či mal byť povedzme osvetlený napríklad, alebo tie miesta, kde vás zastavuje. Sú aj tuto nejaké postupy z hľadiska polície, ktoré musí polícia dodržiavať voči občanom? Tak určite by tí policajti vás nemali zastaviť, povedzme, ja neviem, niekde... V tuneli, bránisko v strede. Že v podstate mali by si oni sami vybrať nejaké bezpečné miesto a sami by mali zapnúť tie majáky až v čase, keď si vedia vyhodnotiť, tak tu je dostatočný priestor pred nami, kde by ten človek vedel na tej krajnici zastať, po prípade na nejakom tom parkovisku a tam si v podstate toho človeka vyťahnuť, lebo naozaj, ako keď som na diaľnici, kde není poriadne ani krajnica, tak tam by som ho asi veľmi nezastavoval. Ja neviem, či som aj túto vec počul nesprávne alebo správne, ale že napríklad musí to byť aj na osvetlenom mieste. Že nemalo by to byť na neosvetlenom mieste napríklad. Určite, no však ak už teda to nejakým spôsobom, že neznesie odklad a je ho potrebné zastaviť z akéhokoľvek dôvodu, lebo viete, ak niekoho zastavujete len z toho dôvodu, že napríklad prekročil tú rýchlosť, potom už vidí, že ste za ním, zbrzdí, tak ako není dôvod ho ako keby dávať na ten bok i hneď, ale za predpokladu, že ohrozuje svojou nebezpečnou jazdou, tak ako v takom prípade sa nebudeme baviť, že kde ho dáme v zásade, ako keby dáme ho dole najbližšie, kde sa dá, aby nespôsobil ešte väčšiu škodu, aká možno by prichádzala do úvahy, keby som to nespravil čím skôr. Tu sa samozrejme bavíme o nejakých štandardných situáciách, nie o nejakých extrémoch, že pokiaľ samozrejme tam ide o nejaké naháňačke, no tak tam samozrejme tie prostriedky, ktoré sú potom použité pri tom zastavení, môžu byť trošku invazívnejšie. Tu sme ale trošičku už preskočili. Ja by som sa vás najprv ešte opýtal, ako je to vo vzťahu, keď príslušník policajného zboru, teda tá poriadková hliadka, ako ste ho nazvali, vás zastaví a za akých okolností si môže od vás pýtať občiansky. Čo to podmienuje? OK, ja by som tu povedal na úvod takú jednu veľmi dôležitú informáciu, ktorá sa dosť často rieši medzi ľuďmi. A to je vôbec otázka, či ako osoba ste povinní mať pri sebe ten občiansky preukaz a či v situácii, keď ho nemáte, vás za to môže niekto sankcionovať. Tak treba povedať na úvod, že zákon nehovorí o povinnosti mať občiansky preukaz pri sebe. On hovorí o povinnosti mať občiansky preukaz, to znamená vo všeobecnosti. To znamená, že keď vás zastaví policajt a vy ten občiansky pri sebe nemáte, nemôže vám za to uložiť pokutu. Ak vám ju uloží, je to nezákonne uložená pokuta a treba sa voči nej brániť. Čiže
toto by som len k tomu dal na úvod a potom možno kolega ma doplní v tom ďalšom. Dobre, takže za predpokladu, že vás policajt zastaví na ulici a vypýta si teda od vás ten občiansky preukaz, tak môže to samozrejme policajt spraviť, ale v takom prípade musí plniť niektorú z úloh, o ktorej som sa už na začiatku zmienoval, ktorá vyplýva z úloh toho policajného zboru. A zase také, čo je najčastejšie, je, že napríklad ste sa dopustili nejakého priestupku, hej, napríklad či už proti občianskému spolunažívaniu, proste vykrikujete na ulici a tak ďalej. A proste tí hliadkoví policajti tam už prídu na základe toho, že nejaký operačný dôstojník ich tam vyšle, alebo ľudia si na to sťažujú, alebo po prípade môžu mať niekde obchodskovú službu, proste prídu tam. A tak si za takýchto okolností vo vzťahu ku vám ten občiansky preukaz pýtať môžu, pretože sa naozaj dopúšťate niečoho, čo nie je úplne v súlade so zákonom a oni to oprávnenie požadovať od vás tú totožnosť majú. A otázka je, že akým spôsobom by potom ďalej tí policajti mali postupovať a čo vy ako občan vo vzťahu k nim máte robiť. Tak ak napríklad ten občiansky pri sebe nemáte, a je pravda, že ho ani mať nemusíte, keď ste na území Slovenskej republiky, tak v takom prípade by oni vás môžu dokonca predviesť na útvar policajného zboru. Ale pokiaľ ho nemáte, hej? Pokiaľ ho nemáme, ale samozrejme by to malo byť všetko iba v rozsahu toho, že zoberiem ťa na útvar policajného zboru za účelom zistenia tvojej totožnosti a nemalo by sa to v zásade rozširovať na čokoľvek iné, že môžete mať pri sebe nejakú vec, ktorá teda nemusí byť úplne, že ako legál. Hej? Ja by som to len doplnil, že tá podmienka toho predvedenia, teda musí byť splnená ešte jedna podmienka, že nedokážete iným hodnoverným spôsobom. Tomu som sa chcel dostať. Okay. Že to som chcel teraz ako keby povedať, že ako nemôže vás ten policajt hneď zobrať z ogoliera a pôjdeme na ten útvar policajného zboru a tam si to zistíme, ale je tam potrebné splniť ešte nejaké podmienky. A teda on by sa vás najprv on by hodnoverným spôsobom mal vedieť od vás zistiť, kto ste. Pýta sa vás na vaše meno, priezvisku, dátum narodenia, rodné číslo, po prípade, ako sa volá mama, otec. A toto by si potom cez toho operačného dôstojníka, verím, že dneska už aj cestou vozidla, teda majú svoje auta, tak si cez ten systém elektronický Svetron už to asi budú vedieť aj sami overiť. A pokiaľ neklamem, tak naozaj potom nie je dôvod na ten útvar policajného zboru brať, pretože už hodnoverne som to teda dostatočne jasne vysvetlil, kto som, čo som, ale až za predpokladu, že toto bude hodnoverné, lebo napríklad si budem vymýšľať, že som niekto iný a nebude to vôbec sedieť, tak vtedy ma môže zobrať na ten útvar policajného zboru a tam v takom prípade na tom útvar policajného zboru už to potom vedia tí policajti lepšie zistiť. Aj. Ja by som sa opýtal, že ono totiž to presne tento moment, keď si policajti pýtajú občiansky, keď je človek nejaký špecifický alebo rád sa stretáva v argumentácii, tak to je presne tá trecia plocha, kedy dochádza ku konfliktom medzi občanmi a policajtami. Môže napríklad občan požadovať, aby mu policajt vysvetlil dôvod toho, že ho vlastne chce identifikovať? Určite, lebo ste hovorili ste napríklad, že keď sú pátranie po osobách, môže to ten policajt vlastne aj človeku normálne vysvetliť, že máme tu pátraciu akciu, robí identifikáciu. Oni zase štandardne, treba povedať, to možno kolega doplní z praxe, že keď máte policajtov hliadkujúcich na uliciach, mám oprav, ak sa pomýlim, že s najväčšou pravdepodobnosťou oni v rámci tej inštruktáže vždy budú mať zadané, že vykonávajú pátranie po osobách, lebo vždy sa po niekom pátra. Čiže ono možno povedať, že to je taký univerzálny dôvod, ktorý viete využiť kedykoľvek. Hej, že pátrame po osobách, vždy pátrame po nejakých osobách, no tak samozrejme asi tam nebude priestor. Čiže no je to také v tomto, viete, mám vždycky dôvod na to, aby som si pýtal ten občiansky preukaz. Hej, vy sa môžete aj na niekoho podobať, on vám to nemusí zdôvodňovať, že tak podobáte sa na Fera Joža, ktorého teraz hľadáme. No proste zistíme, či náhodou nie ste v databáze, proste preložte vybavená vec. Hej. Čiže ono je fajn, áno, mal by to zodpovedať a štandardne by ste nemal mať problém, pretože on v druhej väčšine prípadov ten zákonný dôvod mať bude. Aby si pýtal vlastne to. A teraz možno vec, ktorú majú ľudia, povedzme to tak ľudovo, že bordel. Ako je to s tým, keď vás chce policajt takto na ulici, keď vás zastaví, identifikujete sa a keď vás chce prehľadať? Alebo zistiť obsah napríklad vašich váčkov. Ako to je s týmto? No, tak na to by musel mať najprv nejaký zákonný dôvod, lebo
tie oprávnenia sú samozrejme rôzne. Hej, že ak chcem od niekoho ten občiansky preukaz, tak to môže byť práve z toho dôvodu, ako som povedal, že sa dopúšťa nejakého priestupku proti občianskému spolunažívaniu. Čiže ten účel, za ktorým to v podstate robí, je práve zistiť, s kým mám dočinenia a za predpokladu, že to bude nejaký priestupok, tak ho môžem napríklad aj prejednať priamo na mieste alebo čokoľvek tejto súvislosti. To znamená, že ak niekto porušuje napríklad takúto záležitosť, tak tam nevidím veľmi dôvod na to, aby som ja ľudovo povedané toho človeka šacoval. Hej? Samozrejme, za predpokladu, že ja nadobudnem nejaké dôvodné podozrenie vo vzťahu k tomu človeku, že by mohol mať nejakú vec, ktorá pochádza z trestnej činnosti, napríklad skúsme si namodelovať nejakú situáciu, sme na parkovisku a teraz pri dverách toho auta niekde v noci na parkovisku sú odhodnené nejaké špaky, ale nebavíme sa napríklad o bežných cigaretách, ale nejakých jointoch, tak samozrejme tam už to dôvodné podozrenie, že ten človek by mohol mať pri sebe drogy, už asi bude existovať a v takom prípade je oprávnené zo strany policajta vo vzťahu k takémuto človeku zasiahnuť, ale už samozrejme tam je nejaký postup, ktorý by vo vzťahu k nemu mal dodržať. Hej? To znamená, že prísť nejakým náležitým spôsobom ho poučiť, z čoho je napríklad podozrivý, a následne napríklad aj potom už následne vyzvať, napríklad či už na vydanie veci, ale tu sa už zase dostávam do toho, že podľa akého konkrétneho zákona by ten policajt mal postupovať, či už je to zákon o policajnom zbore, alebo je to napríklad samotný trestný poriadok, lebo to ako keby není úplne jedno, že podľa ktorého zákona postupuje, lebo ak to ten policajt úplne na začiatku dobre nezvládne, tak to potom môže byť neskoršie priestor pre toho človeka, ak sa to teda potom pretransformuje do toho trestného konania, poukazovať na možnú nezákonnosť takto získaného dôkazu. Hej? Možno ak chce kolega doplniť. Tu len doplním, že ono, pokiaľ sa my preklápame do nejakej hranice už napríklad dôvodného podozrenia zo spáchania trestného činu, tak samozrejme tam už vstupujú aj nejaké silnejšie práva tej osoby, hej, ktoré by mu mal dať možnosť ten policajt využiť, to potom kolega neskôr rozvedie. Takisto nejaké poučovacie povinnosti, ktoré sú s tým spojené. Čiže tam sa nejakým spôsobom modifikujú, že to postavenie tej osoby, ktorá je dotknutá tou konkrétnou činnosťou. Áno. Tak ak Môžem sa ešte teraz napadla jedna otázka, že môže sa človek vlastne brániť v daný moment, lebo takto je to, viete, zase keď si to zoberiem z takého ľudského hľadiska, tak takto je to, že to podozrenie, aká je miera posudzovania podozrenia z trestnej činnosti. Je možnosť pre občana sa ohradiť voči posúdeniu toho, že keď napríklad nemá pocit, že by nejakým spôsobom porušoval zákon a je si teda vedomý, že nemá žiadne veci, ktoré pochádzajú z trestnej činnosti, má možnosť sa priamo na mieste nejakým adekvátnym spôsobom brániť proti tomu podozreniu? No, dobrá otázka. Samozrejme, ten policajt, ktorý za ním príde, či už sú to nejakí príslušníci kriminálnej polície, alebo sú to nejakí príslušníci poriadkovej polície, teda klasicky uniformovaní policajti, tak je to to, čo sme už preznačili na začiatku. Ten policajt by mal prísť za ním a povedať mu, že hej, ty XY, si podozrivý z tohto a tohto a to podozrenie som napríklad nadobudol na základe tohto a tohto. Lebo som ťa videl pri takejto a takejto činnosti. Samozrejme, ak taká nejaká činnosť, ktorá nasvedčuje tomu podozreniu, tam existuje, tak ten človek bude mať asi len veľmi, by som povedal, že ťažkú argumentáciu vo vzťahu k tomu policajtovi, lebo on s najväčšou pravdepodobnosťou bude konať zákonne. Ale za predpokladu, že za mňou príde ten policajt a začne mi bez toho, aby mi vôbec čokoľvek povedal a začne si odo mňa pýtať občiansky preukaz a následne začne ma vyzývať na to, aby som vyložil nejaké veci, ktoré môžu pochádzať z trestnej činnosti, drogy, omamné látky, ja neviem čokoľvek, zbrane a tak ďalej. No tak za predpokladu, že som si maximálne istý, že žiadnej takej podozrivej činnosti som sa nedopustil, tak sa budem toho policajta pýtať a prosím vás, pani policajti, a na základe čoho vy zasahujete do mojich základných práv? Prečo vy odo mňa chcete, aby som ja vám niečo vyložil? A v takom prípade ten policajt to musí pred tým občanom zdôvodniť. Musí mu to povedať. Pretože on má, ten policajt, a či je to už zákon o policajnom zbore, alebo či je to už trestný poriadok, to je jedno, podľa ktorého konkrétneho zákona bude postupovať, povinnosť poučiť toho človeka, proti ktorému ten služobný zákrok vykonáva, čo ho konkrétne sa dopustil. Pretože keď sa bavíme aj o tej výzve na to vydanie veci, že má mať niečo pri sebe,
tak ak už sme v tom trestnom konaní, že už sme sa tam preklopili a už je tu nejaké dôvodné podozrenie, že môžem byť akože podozrivý z nejakej tej drogovej trestnej činnosti, tak mi to ten policajt musí povedať. Ja to musím vedieť, pretože od toho sa odvíja aj moje rozhodnutie, ako ja sa ďalej zachovám. A vzhľadom na to, že ja napríklad nemusím vydávať tie veci, ktoré mám pri sebe, pretože platí zákaz seba obviňovania sa, a ja policajtom nemusím napomáhať. Čo to je v preklade? Povedzte, prosím vás. No, to je presne, teraz to vysvetľujem, že policajtovi nemusím pri dokazovaní pomáhať a sám seba usvedčovať z trestnej činnosti. To znamená, že vy môžete, keď vás vyzve policajt, zastaví vás niekde, hej, ste podozriví z drogovej trestnej činnosti napríklad, vyložte všetky veci, ktoré máte pri sebe, vy môžete odmietnúť. Môžem, ale, to máš vždycky ale. Za predpokladu, že ja tú výzvu neposlúchnem a tí policajti ale budú postupovať v súlade so zákonom, lebo zase, to má zase tie dve roviny. Že my sme povedali jednu rovinu, že ak budú postupovať v súlade so zákonom, ani tak nemusím vydať tú vec a môžem si ju ponechať vo svojej držbe bez toho, aby on vedel, čo ja mám. Ale v takom prípade bude prichádzať do úvahy odňatia tej veci. A to už môže napríklad spraviť ten policajt spravidla so súhlasom prokurátora, keby vec nezniesla odklad, aj sám to môže spraviť a neskôr to tomu prokurátorovi oznámi, ak sa nemýlim, tak to by to malo byť. Ale za predpokladu, že by napríklad od počiatku bolo to jeho konanie nezákonné, v tom zmysle, že vlastne len príde a to je to, čo som povedal, loví a skúša a hádam, akože chytí sa, chalan, uvidíme. Tak v takom prípade je to od počiatku nezákonné, bez ohľadu na to, čo hoc by som aj nevydal a on by si aj zabezpečil to odňatie veci. To je taký klasický prípad, súvisí možno, že typicky to zastavovanie vozidiel. Hej? To znamená v rámci tej kontroly toho vozidla, že idú vám kontrolovať do kufra, či máte povinnú výbavu, tak samozrejme on by automaticky bez ďalšieho vám nemal tam, no a ukážte mi ešte tu, čo vôbec nesúvisí s predmetom tej kontroly za účelom, či máte tú povinnú výbavu. Pokiaľ samozrejme na to nemá nejaké konkrétne dôvodné podozrenie, napríklad, že cíti z toho auta nejaký zápach, hej? Alebo tí ľudia, ktorí sú v tom aute, sa správajú nejakým spôsobom podozrivo, ošívajú sa, niečo vyhadzujú desi z vreciek a takéto veci, hej? Že to sú tie konkrétne dôvody, kde sa môže tá bežná kontrola, napríklad v cestnej premávke, preklenúť do nejakého takéhoto štádia. Ale nemalo by byť presne o to, ako kolega povedal, že no ideme na skúšku, však uvidíme, čo tu máte. Hej, to v žiadnom prípade. Ja by som ešte len doplnil, aby si možno, že diváci a poslucháči vedeli lepšie predstaviť, že kedy ten policajt môže a nemôže zasiahnuť, tak treba sa držať toho, že vždycky ten policajt musí mať nejaké objektívne podozrenie. Je to akože taký krásny ako výraz, že čo to je. To znamená, že on kvázi nemôže variť z vody, že on si teraz ako keby ten dôvod vymyslí, ale to podozrenie tam musí byť nejak reálne. To je to, čo sme si povedali, že bude vidieť na tom parkovisku tie špáky, alebo bude cítiť ten zápach. Ale napríklad existuje aj judikatúra, kde napríklad dvaja policajti hliadkujúci pri vykonávaní, tuším, že inej služobnej činnosti, tuším na štadióne zabezpečovali verejný poriadok, videli nejakého z minulosti páchateľa, ktorého oni sami riešili v súvislosti s drogovou trestnou činnosťou a mal tuším dredy a tak ďalej, čiže to bol pre nich akože v podstate tento človek akože určite bude musieť mať pri sebe drogy, tak vo vzťahu k nemu takto zasiahli. Lebo však vyskúšali sme minule, vyskúšame aj dneska a hádam niečo bude, hej. A toto už aj tuším, asi najvyšší súd sa venoval tomu. Neviem teda, či to bol najvyšší súd, není podstatné, proste nejaké rozhodnutie súdu v tejto súvislosti, ktorý povedal, že toto nenasvedčuje objektívnemu podozreniu, že osoba v minulosti sa dopustila nejaké drogovej trestnej činnosti, automaticky to nebude nasvedčovať, že pri každej ďalšej hliadkovej činnosti môžem tohto človeka kontrolovať, lebo už v minulosti sa toho dopustil. Hej. To objektívne podozrenie musí byť reálne a musí z niečoho nasvedčovať, nie len z toho, že ja som povedzme nejaký recidivista. To som sa vás chcel ešte opýtať, že čo napríklad, keď nastane takáto situácia, je posledná otázka k tejto téme, ako hovoríte, že sa príde na to v nejakom vyšetrovacom procese, že to objektívne podozrenie nebolo objektívne, ale pri následne vykonanej kontrole alebo tých procesných postupoch, že sa jednoducho dostali ľudia k objemu toho, čo ten človek pri sebe, že držal niečo nezákonné. Čo sa deje v tomto prípade, keď sa vlastne potvrdí, že prvý krok z hľadiska zákona bol nezákonný? Tak, v takom prípade... Alebo prepáčte, aby som to ako bežný človek pochopil, že či to platí tak, že aj keby bola tá objektívna príčina nezákonná, tak tým, že trafí ako keby a nájde, že to sa nejak potvrdí, že mal si šťastie, že nakoniec to bolo správne? Ak v tom úvode už nepostupoval ten príslušník policajného zboru v súlade so zákonom,
tak všetko, čo na základe toho úkonu nezákonného získal, bude následne v tom procese nepoužiteľné. To znamená, že máte takzvaný nezákonný anuluje dôkaz. kompletne všetko, pretože od prvého kontaktu postupoval nezákonne. Tým pádom vy, keď aj by ste sa ocitli pred súdom, lebo sa to aj stáva bežne. Jasne. Samozrejme, že v rámci prípravného konania na tie procesné vady pozerajú trošku benevolentnejšie, čiže niekedy sa to vyčistí až pred tým súdom, ale v takom prípade, ak to súd povie, áno, tu ste postupovali nezákonne, tým pádom všetky dôkazy, ktoré boli získané, vylúčime preč. A tým pádom nemáte vlastne podklad na to, aby ste mohli vysloviť vinu. Hej? Jasne. A odsúdiť toho človeka. Tým pádom musíte odsúdiť. Ja len doplním, že tu sa vychádza z takzvanej že teórie ovocia z otráveného stromu. To sme ako keby prevzali z Ameriky. Ale to je v podstate teória, ktorá sa aj na našej vnútroštátnej úrovni akceptuje a akceptuje ju ako najvyšší súd, tak ju akceptoval v nedávnom rozhodnutí, tuším z roku 2022 aj samotný ústavný súd Slovenskej republiky. Takže je to akceptovateľná teória a je úplne logická, že teda samozrejme, ak policajt koná nezákonne, prečo by on mal konať zákonne a prečo by sa potom jeho, proste v trestnom práve neplatí účel svätí prostriedky. Nemôže to existovať. Jasne. To znamená, on musí ten trestný poriadok platí ako pre obvinených, tak platí pre policajtov ako orgány činné v trestnom konaní a pokiaľ nehláš podľa pravidiel zjednodušené povedané, tak si diskvalifikovaný. Práve laická verejnosť toto, čo ste zadefinovali v poslednej vete, práve občas nevie. Čiže aj kvôli tomuto máme tento dnešný diel. Berky, ty máš nejakú ďalšiu otázku? Mňa by zaujímalo teda hlavne teraz pre tú laickú verejnosť a akože aj mňa, lebo ma to proste zaujíma, stalo sa to asi každému určite miliónkrát. Ak ma bez nejakého dôvodu zastavia, že nie som si vedomý to, že som niečo prekročil, som povolenú rýchlosť, alebo som sa nedopustil nejakého priestupku, či on, vlastne ten policajt, môže mňa požadovať ten občiansky preukaz, či môže mi prehľadať kvázi auto, alebo že akým spôsobom tam môžem ja do toho vkročiť ako obyčajný laik, čo sa môžem domáhať od toho policajta, čo sa naopak môže domáhať on odo mňa. A čo mu nemusím dovoliť? Takto. No, to ma oprav, ak sa pomýlim. Že v zásade vy okrem toho, že budete ho vyzývať na to, aby si splnil on svoje zákonné povinnosti a že budete ho konfrontovať s tými vašimi námietkami, ktoré máte a požadovať prípadne, aby boli určitým spôsobom zaznamenané, fyzicky nemáte možnosť zabrániť tomu, čo ten policajt robí, lebo v zásade platí taká zásada, že sa predpokladá nejaká zákonnosť toho, čo tí policajti robia. Hoď vy objektívne cítite, že to je nezákonné. A až následne v tom procese, ktorý nastane neskôr, sa potom bude preukazovať, či to, čo sa tam v konkrétnom čase dialo a na mieste, bolo alebo nebolo zákonné a budú sa prejednávať vaše námietky, v súvislosti, ktoré ste mali s tým úkonom. To znamená, že v zásade v tom konečnom dôsledku vy aj tak veľmi nemáte možnosť, ako sa len podrobiť, pokiaľ budú voči vám využívané nejaké tie postupy a procesy. A v tejto súvislosti preto je veľmi dôležité, aby bolo dobre a dopodrobne zaznamenané to, čo sa tam odohralo, keď vy máte pocit, že sa vám deje nejaká neprávosť. To znamená, že určite nahrávací celú tú situáciu. Čiže je úplne v pohodičke si nahrávať kvázi policajta pri zásahu, áno? Je to opakovane judikované aj súdmi, že samozrejme policajti pri tom, ako vykonávajú verejnú moc, tak máte oprávnenie si ich zaznamenávať. Práve pre potreby, aby ste vedeli následne poukazovať na to, či ten postup bol alebo nebol zákonný. A my to v takejto situácii, pokiaľ máte pocit, že to, čo ten policajt robí, nie je úplne v poriadku, tak aj odporúčame. Samozrejme, lebo to sa potom spätne veľmi ťažko preukazuje z vašej pozície, pretože samozrejme povedzme si otvorene, tí policajti sú tam dvaja a majú na to svoje taktiky, nerobia to prvýkrát, čiže nechcem to takým nejakým spôsobom blbým podať, ale sú také silnejšie pozície z hľadiska dokazovania a modelovania toho, čo sa tam stalo. Hej? Čiže skôr sa bude predpokladať, že to, čo oni hovoria, bude v nejakých úradných záznamoch a bude v nejakom popise, tak je pravda. A vy, pokiaľ ste v tom aute sám, tak v zásade môžete tvrdiť, čo chcete, ale je veľmi malá šanca, že vám niekto uverí, pokiaľ nebudete mať nejaký relevantný dôkaz, napríklad v podobe nahrávky alebo v podobe nejakého svedka. Hej? A ja len doplním, že ono v podstate dneska zo strany policajtov sa tie služobné zákroky aj nahrávajú, akurát, že tam chýba to audio, teda ten zvuk. To znamená, že keď oni akože čelne ku vám prídu s tým vozidlom... Ale čo tam chýba zvuk? To je už akože dobrá otázka, zlý adresát. 2024. Ja na ňu úplne že neodpoviem, ale ako nad tým sa dlhodobo uvažuje, že tí policajti by už na sebe mali mať tie mikrofóny, aj tie nahrávacie zariadenia. Je to celkom dostupné, nie? V tejto dobe už aj cenovo. Myslím si, že ako áno, v 21. storočí sa to dá. V podmienkach Slovenskej republiky otázka, či koľko to bude stať. Tak,
Ale akože dať sa to dá, ale ja len vravím, akože len pre doplnenie, že keby chcel sa napríklad aj tí policajti brániť, že ako tá reakcia na to, čo sme teraz my povedali, že ale však ono to zaznamenané je, hej, no len akože veľmi je zaznamenané to, čo sa rozprávate medzi sebou, hej. A to si vy práve viete zabezpečiť tým, že si toho policajta obrazovo, zvukovo povedané, hej, že si ho nahráte normálne na video. Len samozrejme odporúčam to robiť iba vo vzťahu k policajtom, pokiaľ vykonávajú ten služobný zákrok proti vám, hej. Že nie, že si ho teraz budete niekde na pive akože fotiť alebo čokoľvek, lebo tam v podstate vystupuje ako súkromná osoba. A zase toto len doplním, že to kolega povedal pravdu, že je tu rozhodnutie ústavného súdu, ktorú nám to umožňuje. My to aj tým klientom odporúčame, len samozrejme potom netreba si robiť z tých policajtov ako keby žartiky chichy, zavesovať to na internet, dávať na YouTube, robiť k tomu nejaké komentáre a zosmiešňovať ich a dehonestovať v nejakom rozsahu, lebo potom oni sa vedia tiež domáhať ochrany svojej osobnosti a vedeli by tam byť úspešní. Hej. V zásade tie nahrávky by mali byť použité len v prípade, ak potrebujete na ochranu vlastných práv, napríklad na poukazovanie zákonnosti v postupe polície. A tu chcem ešte doplniť, samozrejme, je obrovské množstvo čestných, korektných policajtov, čiže sa neodporúčame tie nahrávky robiť akože len tak spasie. Pokiaľ ten policajt si vykonáva svoju prácu, je k vám slušný, je k vám korektný, nemáte pocit, že postupuje nezákonne, ja by som ho zbytočným spôsobom neprovokoval, aj keď v dnešnom svete by už podľa mňa tí policajti mali byť nastavení tak, že to nahrávanie viac menej beriem ako automatiku. Hej. Dneska skoro, alebo tak veľa ľudí má v kamery, hej, v autách, to znamená, že ja takisto, to znamená, to vám ten zvuk zachytáva automaticky, čiže vy si to už nejakým spôsobom nevnímate. Čiže vlastne máte v aute modernejšiu technológiu ako... Áno, dobre. To je zase na dlhú diskusiu, ale zase poviem, že my sme mali takú kauzu, a to zase neviete vyhodnotiť, či je to vec náhody, alebo je to vec už nejakého grifu tých konkrétnych osôb. Takisto myslím, že to súviselo s nejakou prehliadkou motorového vozidla, kde sme potrebovali vidieť, akým spôsobom prebiehala tá prehliadka. Ak poviem nesprávne, kolega ma opraví, že vlastne je to nastavené tak, že tí policajti, keď odparkujú policajté auto čelom k tomu miestu, kde sa vykonáva ten úkon, tak vtedy to tá kamera zachytáva, hej, ten systém. Čiže je dôležité, aby sa to odhrávalo pred autom. A my sme si vypýtali tú nahrávku z toho systému, myslím, že on sa volá Soitron, keď tak ma oprav. Videli sme nejaký úvod toho, čo sa tam dialo, hej, prebehlo nejaké zastavenie vozidla, prebehlo tam nejaká kontrola dokladov a takisto. A v momente, keď už sa išla vykonávať tá prehľadka vozidla, ja neviem, či to bolo zhodno náhod, kolega policajt nasadol auto preparkoval tak, aby ich nebolo vidno. Tak, viete, z toho potom nevieme usúdiť, či to bolo niečo vedomé, alebo to bolo vec náhody. A tým chcem povedať len to, že samozrejme, pokiaľ ten človek chce, tak si vie aj tú situáciu, aj keď má takýto zabezpečovací prostriedok, nastaviť tak, aby nebolo vidno to, čo je dôležité na tom úkone. Hej, a potom samozrejme už... Ale ja len prezradím a doplním, aj napriek tomu bolo vidieť na začiatku dostatok toho, aby bolo zrejme, že tí policajti konali od začiatku nezákonne. Čo policajt nemôže spraviť? Myslím to takým spôsobom, čo sa týka presvedcovania napríklad auta, ale presvedcovania automobilu, alebo žiadosti toho, aby ste ukázali. Môže vás policajt vyzývať k tomu, aby ste ukázali, čo máte v aute? Ste povinní mu to respektíve vy ukázať, pokiaľ samozrejme... Stále ten základ, a to je úplne že najjednoduchšie, vychádza z možnosti tých oprávnení tých jednotlivých právnych predpisov, že či už sa bavíme o tom zákone o policajnom zbore alebo o tom trestnom poriadku. A zase pre tých našich divákov, poslucháčov možno to najpodstatnejšie, že väčšinou tí policajti konajú za predpokladu, že sa dopustíte nejakého priestupku, trestného činu, alebo aspoň existuje nejaké dôvodné podozrenie. Čiže ja len akože zopakujem, aby si to vedeli predstaviť, že za predpokladu, že za mňou niekto zapne tie majáky. A ja som si na 100% istý, že však ničoho som sa nedopustil, však nič zlé som nespravil, tak na 90% si môžem byť tiež istý, že tam asi iný dôvod na to, ma ten policajt zastavil, nie ja. V takom prípade to je odpoveď na tú otázku, že na čo mi teda svieti do toho vozidla, lebo ja to v takom prípade už budem považovať za nejaké oprávnenie nie len zastaviť vozidlo, ale aj nejakým spôsobom ho kontrolovať. Lebo áno, takéto oprávnenie, tuším, to paragraf 23 toho zákona o policajnom zbore má a môže to spraviť, ale musí to stále vychádzať z toho objektívneho podozrenia. A keď ja som si 100% istý, že také niečo tam nie je, tak potom aj celé to jeho konanie bude ďalej nezákonné. Nie je to napríklad, čo sa týka prehliadky vozidla, podmienené nejakým už papierom od vyšetrovateľa napríklad? No, na mieste? Nie, viete, nie. Alebo čo keď sa s tým človekom nestretávate nestretávajú policajti v objektívnej príčine? Správne. Taktože
Nie je vylúčené, že ten policajt napríklad má nočnú hliadku, zase si namodelujeme situáciu, aby si to vedeli predstaviť ľudia, ktorí nás pozerajú, že idem teda o polnoci po tej ulici a samozrejme idem z jedného pruhu do druhého pruhu, na čo samozrejme nie je dôvod, automaticky porušujem tie dopravné predpisy a existuje tu asi dôvodné podozrenie, že ten človek môže byť teda za volantom pod vplyvom alkoholu. No, tak logicky ho zastavím. Lebo tu mám napríklad dôvodné podozrenie, či už nie len dôvodné podozrenie z toho, že ten priestupok sa už asi s najväčšou pravdepodobnosťou dopustil, lebo však takto balansovať na tej ceste nemôžete len tak. A mám tu aj podozrenie z toho, že tam môže byť alkohol za volantom, čiže sa tu bavíme o dôvodnom podozrení z toho paragrafu 289, čo je ohrozovanie pod vplyvom návykovej látky. Takže to dôvodné podozrenie tam mám, môžem ho zastaviť, hej. A v takom prípade môžem, asi primárne idem podľa oprávnenia toho paragrafu 23, že ho zastavím a môžem nejakým spôsobom pozrieť to, čo má v tom vozidle. Ale za predpokladu, že by som už počas tejto kontroly tam niečo našiel, tak aj v zmysle posledného nálezu ústavného súdu by som už mal pretransformovať to konanie v zmysle zákona o policajnom zbore do trestného poriadku a už by som ho mal automaticky poučiť o tom, čoho sa ten človek dopúšťa, alebo je tam dôvodné podozrenie, že napríklad, že sa môže dopúšťať tej drogovej trestnej činnosti a následne potom na to by mala nasledovať tá výzva, napríklad na vydanie veci, ak má takéto veci pri sebe a tak ďalej. A to sme sa už v podstate o tomto bavili. A ja by som ešte doplnil, že aby sme to uvedli na správnu mieru, napríklad tá situácia, že v noci idete autom po meste, čo má nejakej jednej druhej a zastavia vás policajti, tak tam nemusí byť nejaké konkrétne objektívne podozrenie, že páchate nejaký priestupok v bezpečnostnej plnosti cestnej premávky, pretože samozrejme, pokiaľ oni v rámci inštruktáži majú, že v rámci noci dohľadajú na bezpečnosť a plnosť cestnej premávky, tak ten priestupok môže spočívať aj v tom, že nemáte čo, ja viem, technický preukaz. No a to ja objektívne neviem, čiže ja vlastne vykonávam tú svoju činnosť tým, že zastavím auta, hej. Môžem mať aj konkrétne podozrenie, že lietam tam po ceste hore dole, ale môžem si vytipovať hociktoré auto, ale samozrejme v takom prípade to obmedzím len na kontrolu toho, čo idem kontrolovať. Prosím vás, preukázať doklady, alkohol, však to takisto môžeme preverovať. Čiže tam nemusí byť ani to konkrétne podozrenie, že idem po tej ceste. Len keď by som chcel už ďalej, tak tam musím už nadobudnúť to podozrenie. Doplním kolegu, ďalší modelový príklad. Ideme kontrolovať povinnú, či máte lekárničku, povinnú výbavu. Vy ju máte v kufri, otvoríte kufor, no a teraz zastavím vás o 3:00 v noci a vy tam máte páčidlo. Máte tam proste nejaké takéto nástroje, ktoré môžu svedčiť tomu, že OK, asi ste sa niekde chystali alebo z niekade išli. Tak to je niečo, kde objektívne môžem nadobudnúť podozrenie, že sa niečo stalo, lebo tam máte rýl, lopatu a pištol, hej, no takisto. Čiže toto sú tie konkrétne dôvody, kde sa to už môže preklenúť potom do tej fázy trestného poriadku a tam už potom samozrejme musí prichádzať to poučenie, sebaobviňovanie a dostávame sa do fázy, že ideme podľa trestného poriadku. Pán Priatka, modelová situácia. Idem s priateľkou, s priateľom, s obsom, to je úplne jedno, večer, bol som si totižto na pumpe kúpiť cigarety, alebo ja neviem, a zastaví ma policajt. Prečo ma môže zastaviť? Prečo ma mohol zastaviť? Keď si pýta občianske, ja zrovna pri sebe nemám, zobral som si iba kartu alebo hotovosť, aby som si kúpil to, čo som vlastne išiel na tú pumpu kupovať. Môže preilustrovať napríklad moje oblečenie, ísť mi do vačkov, chcieť, aby som sa tam vyzliekol, alebo po prípade, aké sú možnosti, ako sa môžem chovať ja, aké otázky mu môžem dať a čo odo mňa on môže pýtať. Dobre, veľmi jednoducho, aby to bolo možno zapamätateľné poslucháčov, divákov. Musí mať na to nejaký konkrétny zákonný dôvod. Treba zase povedať, že ten zákonný dôvod sa za niečo práve som vždy nájde, je to nejaké pátranie po osobách a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, mal by to mať v rámci svojej práce zadelené, že toto v tom momente vykonáva. Čo sa týka preukazovania totožnosti, áno, je to oprávnenie príslušníka policajného zboru, s tým, že treba povedať, pokiaľ ten občiansky preukaz pri sebe nemáte, tak vás sa to nemôže nejakým spôsobom sankcionovať. Mal by v takejto situácii od vás žiadať, aby ste iným hodnoverným spôsobom preukázali svoju totožnosť, iný doklad, nadiktovanie svojich údajov, mal by si tie údaje nejakým spôsobom preveriť u nejakého riadiaceho dôstojníka s tým, že automaticky potom, ako nepreukážete napríklad občiansky preukaz, by vás nemal predvádzať na policajnú stanicu bez toho, aby ste absolvovali to druhé kolo, čo sa týka nejakého toho iného hodnoverného preukázania vašej totožnosti. Pardon, a čo sa týka, takisto automaticky nemôže vykonať vašu osobnú prehliadku. Hej, bez toho, aby existovalo nejaké konkrétne dôvodné podozrenie, že sa v tom momente dopúšťate alebo ste sa tesne predtým dopustili nejaké protiprávne činnosti. Môžete odmietnúť tú osobnú prehliadku na mieste? Keď už sa do nej pustí, v zásade platí, že vy sa musíte podrobiť výzve policajta, ale samozrejme môžete to potom následne namietať, ak by sa počas tej prehliadky našlo
niečo u vás, napríklad nejaká omamná alebo psychotropná látka. A s tým, že v takom prípade odporúčam si dôsledne zaznamenávať ten postup policajta. Dneska už každý máme telefóny, to znamená, idem si to nahrávať, aby som vedel zadokumentovať to, čo sa tam v tom momente stalo. Po prípade ho môžeme odzbrojiť? Môžete sa o to pokúsiť, ale ja by som do toho nešiel. A Berg je boxer, pozor. Áno. Nie, ale ja som... Takto. Máte aj útok na verejného činiteľa. Som takto, že... Ja keď spravíš to... Áno, to bolo pekné. Zrazu len to nebo, vieš, že... Tak páni, my vám veľmi pekne ďakujeme za všetky vaše cenné informácie. Pevne veríme, že našim divákom a poslucháčom budú prospešné a pomôžu im, aby sa troška vedeli lepšie orientovať, možno ak sa ocitnú niekedy v takýchto situáciách najbližšie. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste dneska prišli a vás ostatných poprosíme, skúste porozmýšľať, aké ďalšie otázky, možno aj pri tejto problematike by ste na pána Priatko a na pána Brilu mali a napíšte nám ich do komentára a my sa stretneme opäť niekedy a preberieme takéto veci. Páni, ďakujem pekne, nech sa vám darí všetko. Ďakujeme za pozvanie. Majte sa pekne.